Prvú júlovú sobotu si cyklistický pelotón zložený zo športovcov a známych osobností zmeral sily s regionálnym osobným vlakom Oravka. Súboj vyhrali cyklisti, v cieľovej stanici v Trstenej boli takmer o 6 minút skôr. O podujatí Faster Than Train natočili aj dokumentárny film. Tvorcovia ho odpremierovali 10. septembra v Dolnokubínskom mestskom kultúrnom stredisku. Film z podujatia Faster Than a Train sme tvorili s niekoľkými ďalšími spolutvorcami, s režisérom Martinom Gondom, s kameramanom Oliverom Záhlavom. Podielali sa na nich aj Dolnokubinčania, vrátane súrodencov Fačkovcov alebo zvukára Michala Palugu. A v zásade sme videli necelých 16 minút, ktoré mapovali toto podujatie, ktoré sa uskutočnilo 2. júla z Kráľovian do Trstenej. Hlavnými hrdinami dokumentárneho filmu Faster Than a Train boli výtvarník Erik Šile, Michal Meško, majiteľ Martinusu, ďalej tam bol producent Michal Jakša Novotný, vodnoslavo Mar Jakub Grigár a Martin Belič, vlastne jeden z tých ťahúňov toho pelotonu. Určite stojí za zmienku aj rušňovodič, pán Jandura, ktorý tomu filmu dodal kus vtipu. Dlhší formát mal možnosť ukázať jednak Oravu a všetky krásy ako Oravský hrad a tak ďalej, ale zároveň dával možnosť predstaviť aj jazdcov, také mikropríbehy osobnosti. Súčasťou premietania bola aj diskusia s cyklistami a tvorcami konceptu Faster Than a Train. Tým sa deň pred premiérou filmu podarilo vyhrať v súťaži o najkreatívnejšiu reklamu na Slovensku Zlatý klinec hneď dve ocenenia. S projektom sme vyhrali celoslovenskú súťaž kreativity Zlatý klinec a podujatie sa stalo najlepším eventom roka a zároveň si vybodovalo aj bronzové ocenenie v kategórii PR, čo znamená, že sme sa odprezentovali zaujímavo aj prostredníctvom médií. V živote mi nenapadlo, že budem stáť niekedy na pódiu a preberať Zlatý klinec za reklamu. Ale veľmi ma to teší, že tá práca, ktorú sme do toho dali, ten pol rok stal za to a ocenili to aj ľudia z fachu a odborná verejnosť. Celý výťažok z dobrovoľného vstupného filmovej premiéry venovali organizátori Michalovi Holubovi. Čerstvý Ironman sa aktuálne pripravuje na havajské majstrovstvá sveta v dlhom triatlone. Ako prvý človek z pelotónu, s ktorým sme konzultovali túto myšlienku, bol lokálny cyklista Michal Holub. A vlastne to bola aj taká naša snaha nejakým spôsobom pomôcť práve týmto dokumentom a dobrovoľným stupním, ktoré sme venovali Michalovi na pomoc pri zrealizovaní cesty na Havaj, na majstrovstvá sveta, na Ironmana. Budúci rok bude prvý ročník podujatia Faster Than a Train, ktorý plánujeme otvoriť aj pre verejnosť, čiže nielen všetkých Oravčanov pozývame dofúkať kolesa na cestiakoch a prihlásiť sa na budúci rok na takýto zaujímavé podujatie. Dokumentárny film Faster Than a Train si môžete pozrieť aj v našom vysielaní hneď po správach.